Mám problém, potrebujeme kameramana, lebo sme tu traja, ale nestačí to proste, lebo každý niečo robíme, takže kto by chcel byť môj kameraman dobre platený, zadarmo, tak mi napíšte do komentárov a môžeme sa dohodnúť. Ja si zoberiem toto. Aj zobereš si to. Do piče, nerob. Pomôžu. Takže už sme naložení. Toto tu fakt, že veľmi dlho nebolo. Všetci sme vysmiatí. Všetci sa tešíme, zase my dvaja vzadu. Budeme robiť týchto 5 hodín cesty. Hrať Brawl Stars, no mobil strašné brávko dáme. zhorí, lebo tak budeme hrať Brawl Stars, že to... Nebude fakt mobil horeť. Svet to To, nevidel. aké góly budem Ani v dávať. škole toľko nehrám Brawl Stars. Mám pocit, že tu fakt spí. Píče, to musí byť základ. Dobre, zase vystupujem. Stratil som šlapky za túto cestu. Zás nemám šlapky. To je jaké dobré? Nice. No tak vyzerá tak dobre. Tak to... Nie. Nie, tuto to už nevyzerá vôbec tak dobre. No. Nie. Sleeping next to your loved ones. Podľa mňa je to mega praktické, ale tebe jebe. Tu jazdí samé toto. Ale povedz, jaké máme okno. To je náš výhľad, ale... Nevadí. A kto zase zdržuje? To není možné toto. Zdržovací final boss. To je fakt, že pekné tuto. Šiva, nemáme sa šívať, ale ja keby tam ne... OK. Pak tá je tvoja, to dáš. Oni sa pária. O, ona utočí. Ale akože dosť pekné toto je. Som veľmi hladný. Čo toto je? Kamo, ukáž, čo to je? Tu máš zdechnutý polostejk. Oni očakávajú, že z tohto sa mám nájsť, hej? Z 10 hranulí. Dobre. Zaplatiť. Je toto veľmi pekné, ale za to, čo tu dávajú, tak je to podľa mňa moc drahé. Ale aspoň výhľad je pekný. Má to celkom vibe. Proste no, ideme si tu stúpim, jak kamaráti dvaja. And yes, that's what I thought about you. Yeah. Dano, last night was very sick. What is your opinion about my small dick? I don't know, I fucking love it. Yeah, I'm I'm happy for that. Thank you. But I fucking hate those ginger hair you have on it. Poďko! Kurva, Dano, zrazi ťa, to Dano! Poď, ideme, poď. Poď, nikto ešte... Fakt, ja ti ich dám hore. Komu ja ti ich fakt dám hore? Komu? Tomino, čo robí? Tomino, čo sa deje? Pačí. Fakt, ďakujem. Spomalený. Ja neviem, Kaťa upadne, on si ich nenapraví. Chalani, čo sa stalo, chalan? Ja to jebem. Dobre, toto je fakt, že vibe. Tomino sa išiel vykakať, ale proste toto je vibe. Ste mali niekedy cheese ballsy, také tie, sem to dám fotku, tak predstavte si ten smrad, ale pokazený. Takto smrdia tieto jeho čonga, ale fuj na celú miestnosť, toto smrdí. Ale musím uznať, že dobrá sprcha. Zapni to. Tu máme fontánku. Dobre, ne? Dobre, ne? Tak to je tu vidieť krásne, tuto som. Proste tuto si chrápkam. You don't hurry, boy. I will make a little hickey. Ticho, počkaj. And then you will be not responsible to my actions. Čo? Do piče. Who said that? I don't know nobody who would say that shit. Ja idem prvý, ako preto to ideme hodiť chalanom do hlavy.
Jaké raňajočky? Pršut. Pršut je najlepšia vec. Jo, proste pršut. Dobrú chuť hoši. Ja iba také, že už sme všetci dole. Naložené veci máme. A kto tu není? Je tu JJ, Tomino, Kubino, Juri, ja. A jeden účastník výpravy tu chýba. Rád by som vedel, že kto to je. Kto viete, tak napíšte do komentárov, my nevieme. Víťazný bicykel s týmto. Tuto už vyložené, oblečení sme skoro, skladajú sa bicykle. Podľa mňa Tupak bude ešte v trenkách. Takže už šlápeme z parkoviska hore. Zatiaľ sunshine, počasíčko výborné. Nevyzerá, že je tu nejak veľa ľudí zatiaľ, takže aj to je výborné. A ideme si kúpiť lístky. Ty koko. Takže prvá jazda Maribor 2026. Kde sme to vyšli? A zrazu máme ísť po lúke po snehu. Nie. Dobre. To som vyšefil. OK.
Takže ideme teraz na takú ilegálku, ktorá je vlastne turistický chodník. Takže súpiš. Nie. Tak toto, hej. No tak dobre. Tak už to moc freši není. Hopa. Dobre. Pol metra listoch, ty kokot. Cez korene, ktoré ani nevidím. Tak, dobre. Ak som nezomrel teraz, tak nikdy, ty kokot. Musíme sa odpojiť, kamoši. Teraz ideme, že Fury Trail, čo vyzerá byť, že je suchý. Dobre, random. To bolo close call. Jaj. No takže plánovečka po jazde. Nevadí. Takto už sme pobalení, oblečení, prezlečení. Čo? Ja neviem, moje sprostý. Tento bicykel otestovaný v najtvrdších podmienkach, to je tak dobrý bicykel. To je také chodítko, odporúčam. Ešte urobím video, že bike check, new bike day. Tupi, čo ti ide? To nejde mne, či? Ide, musí to ísť tebe. Ide to mne? Ide to mne po cestári. Taký šťastný. Samozrejme, chalán zase musí byť špeciálny. Ukáž niečo do kamery. Na fotke to vyzeralo 100-krát väčšie. Nevadí. Poďte sem, všetci moji kamaráti. No. Dobre, ešte koľkokrát to povieš? Daj si facku. Čo si sa naučil a odnesol si z tohto tripu do Mariboru? I'm here, little boy. To som naučil. Čo urobil? To ma naučil to tak. Tupi ty? Ja som sa naučil, že láska k vašim najbližším sa dá prejaviť aj inak ako slovami. To minuty. Ja som naučil, že treba navštíviť pub, lebo tam robil. Najkrajším bicyklom. Prvý reálny trip roka 2026, sezóny 2026 v Maribore. Bol nereálny, bol hrozne dobrý, aj keď sme tam boli v menej jak 48 hodín, ale aj tak sa nám to páčilo. Menej jak 24 sme tam boli. To je pravda. Ale bolo to aj tak najlepšie. Ale tak to bolo veľmi dobré, užili sme si to, vidíme sa pri ďalšom videjku. Ešte súka rýchla? Súka je 15. marec. Kedy Pino vydá toto video? Napíšte do komentárov, keď ho vydá.